Bratislavský Concord Kart Club napriek letnej sezóne aj v mesiaci júl zorganizoval ďalší turnaj s názvom Concord Deep Stack. Opäť sa hralo za 60-eurový buy-in o 17 000 eurovú garanciu. A či sa ju opäť, ako býva dobrým zvykom na týchto turnajoch, podarilo prezbierať, sa dozviete už v nasledujúcich sekundách v tejto reportáži. Now excuse me if I sound rude, but I love the way that you move, and I see me all over you now. Baby, when I look in your eyes, there's no way that I can disguise all these crazy thoughts in my mind now. There's something about you. You got the lock, I got the key. Júlový Concord Deep Stack sa niesol v znamení letných horúčav. A tak boli hráči aj organizátori zvedaví, či sa 17 000 garanciu podarí prezbierať. 17. a 18. júla však do úvodných hracích dní investovalo 60-eurový buy-in dostatok hráčov. A tak sa ešte po priskočení do turnaja hrstky hráčov v nedeľu zastavil počet entries na čísle 359. Garant na 6. tohtoročnom Concord Deep Stack turnaji po 6. krát padol. V nedeľu 19. júla tak bolo jasné, že vyplácaných pozícií bude 22, Minkeš činil 133 eur a na víťaza čakalo okrem pohára a miesta na stene slávy aj 5299 eur. Na tie si brúsilo zuby mnoho kvalitných hráčov, nechýbali však ani elitné mená v podaní Mareka Blaška, Mira Leleka, Mareka Frica či Igora Panáka. A dobrou hrou sa prezentovala aj najlepšia žena v turnaji, Zsofia Mudrochová. Nad jej síly boli napokon len traja hráči. Okrem Šurku a Frica ešte aj nenápadný Ján Kohút. Zsofka obdržala za svoj výkon 1788 eur. Keďže Fric zamietol debaty o díle, hralo sa o pôvodné sumy. Ján Kohút nastupoval do heads-upu ako chip leader s výhodou 4-1 v čipoch. Zlomovým okamihom sa stala hra, v ktorej Fricové jacky neustáli konfrontáciu proti trojauteru v podobe súperovho koňa. Po tejto ruke Marek padol k 10 blindom a točilo sa o všetko pred flopom už v ďalšej hre. Kohút dorovnával Fricov all-in preflop s lepším kikrom a board zmenu nepriniesol. Najviac som sa obával asi sám seba, lebo často sa mi stane, že idem napríklad do bluffu, keď to nie je moc vhodné a som ochotný tam dať aj všetko. A súperom na tom finálovom stole, keď sme boli toľký piati asi, tak už som si ich tak zmapoval a povedal som si, že mám na to asi, aby som vyhral a chvála Bohu to aj tak dopadlo. Keby to bolo na mne, tak chodím na poker oveľa pravidelnejšie, ale moja vynikajúca družka je proti tomu, takže mám povolenie ísť raz za mesiac. Tak uvidíme, keď jej dám polovicu z tej výhry, možno to bude zlomové a možno tu budem sedieť pravidelnejšie. Toho roku 6. turnaj s názvom Concord Deep Stack sa v bratislavskom Concord Kart klube opäť podarilo prezbierať. Spoznali sme nového šampióna a ak vás zaujíma, kto vyhrá ten augustový Concord Deep Stack, tak si budete musieť počkať 1 mesiac. Dovtedy, dovidenia.